So s takým majiteľom, jak ty, je ťažký život. Čistá trapenina. Haňba mu! Vypíska z majiteľa. Cítim sa pod psa. Dievčata, a čo sa vlastne deje? Vôbec nás neslúchaš na 100%. Jem, keď si chce. Takže žiť nedá. Joj, dievčata, len sa sťažujete ako trapošky. Veď si žijete ako v bavlnke. Idem pre jedno šteniatko s ťažkým osudom. A na rozdiel od vás sa vôbec nesťažuje. Ženy Feny, čujete? Nové šteniatko príde ku nám do svorky. Skonsolidujte sa. To ja som nervózny veľmi, že či to bude dobrá svorka posla. Uvidíme, no. Čau, Pedro. No čo, pripravený na veľkú bandu psov? Vôbec nie, no ale čo, záleží na čom? Priplavený, nepriplavený idem. Ujo, a prečo ma držíte ako kus nejakého dreva? Nemáte empatiu. Ahojte, dospeláčky. Ja sa volám Pedlo a mám iba slipacky. Velte, nevelte, je to tak. Som si počas jazdy stiahol obves, aby ste videli môj kyptík. Pedro, voláš jak to tá žuvačka. Abo to tá šalená pesnička, co hit je z nej teraz. No co, ideš von ku nám, znač, aká my sme šalená partia. No dobre, súhlas, ale kto z vás bude moja mamka? Naša mamka je Maťo. A my sme medzi sebou všetké kamarátky. A poslite, ako mám jednu flajelinu na mesto Packy. Mi to niekto odsekol, ale nevadí, už som si zvykol. Pedroši, najstatočnejšie štenie, aké poznám na Švece. A my sa sťažujeme, že máme ťažký život. Tam my glúpe. Neolizujme ešte, že nepoznáme až tak dobre. Škoda, bo ti veľmi pekne vonia labka. A vieš čo, idem si tu trošku pospinkať. Dobre? Dobre, Pedro, ja sa tu budem stražiť. A si sľubujem, že keď si zahojí labka, tak si nájdeme najlepšiu rodinu na Švece. Kto chce adoptovať Pedra, už teraz píšte. Môj zlatý pšíček ubolený.